Ahojte. Tak máme tu už tretiu časť predstavovania noviniek a celkového tovaru od firmy Fox. V tejto časti si trocha viac povieme o signalizátoroch, teda o sadách s príposluchom. Taktiež prejdeme si swingre, niečo si povieme o hrázdách a spomenieme si taktiež čelovky, respektíve svetlo. Tak začnem v úvode so signalizátormi Fox Micron MX. Ide o najpredávanejšie signalizátory od Foxu, minimálne u nás na predajni. Čo je na nich úplne super, je ich maximálna spoľahlivosť a výdrž batérie. Tieto signalizátory taktiež majú všetky bežné funkcie, ktoré má väčšina signalizátorov na trhu. Tieto signalizátory mám aj ja doma a som s nimi maximálne spokojný, nenám na nich dopustiť a v najbližšej dobe ich určite neplánujem meniť. Tiež, čo je k týmto signalizátorom, je táto krytka, takže pokiaľ nechcete so sebou nosiť kufrík, že máte signalizátory iba tak niekde hodené v nejakej táške, tak keď dáte krytku, nemusíte sa bať poškodenia. Ďalšia sada, o ktorej si niečo povieme, je sada Mini Micron X. Sú to vlastne signalizátory pre ľudí, ktorí majú radi taký minimalistický štýl, respektíve dizajn. Sú to ozaj malé signalizátory. No i napriek tomu, že sú malé, tak držia si tu taký svoj Fox rukopis. Ten tón je dosť podobný či už MX alebo RX Cam. Takže pokiaľ kupujete signalizátory Fox aj kvôli ich zvuku, tak tu od týchto môžete ťakať tiež. Tieto signalizátory majú všetky bežné nastavenia, teda tón, hlasitosť a senzitivitu. A taktiež sa dajú meniť farby, či už ako pri MX-kách alebo RX-kách. Opäť k týmto signalizátorom je taktiež aj krytka, takáto bezpečnostná, takže za mňa fajn. Čo sa týka pri posluchu, ten je tiež taký úplne mini, takže pokiaľ máte radi také minimalistické veci, ako som spomínal, tak nie je niečo riešiť. Teraz prejdeme k vlajkovej lodi RX Plus. K týmto signalizátorom ani nie je veľmi čo hovoriť. Podľa mňa sú to aktuálne najlepšie signalizátory na trhu. Ide najmä o ich spoľahlivosť, výdrž batérie a ozaj brutálny dosah. A taktiež ako jediné signalizátory majú možnosť, aby sa na tieto signalizátory, respektíve na sadu signalizátorov naparoval aj security systém, o ktorom si o chvíľu niečo povieme. Takže tieto signalizátory sú také mohutné. Mne sa tento taký štýl mohutný páči oveľa viac. Takže za mňa tak. Taktiež k týmto signalizátorom je krytka a dá sa k nim dokúpiť aj štýlové púzdro. Potom tu máme spomínaný security systém. Je to vlastne systém, ktorý si môžete naparovať na sadu RX Plus a súčasťou tohto systému je pohybový senzor. Teda pohybový senzor si niekde dám pred bivák v noci, keď idem spať, aby som sa cítil bezpečne, a pokiaľ bude niekto pred bivák, respektíve niečo, tak pekne tento pohybový senzor zašle signál do príposluchu, ktorý začne pípať a budete vedieť, že sa niečo pred vašim bivákom alebo kdekoľvek budete mať ten pohybový senzor, niečo sa proste deje. Taktiež súčasťou tohto security systému je svetlo. To svetlo si môžete buď zapnúť, po prípade si ho nastaviť na teraz sparovať s príposluchom, no a vlastne pri zábere, pokiaľ príposluch bude dostávať signál a bude príposluch pískať, tak sa vám to svetlo v tom momente rozsvieti. Teda výhoda je taká, že pokiaľ to máte niekde v biváku a máte záber, tak nemusíte v noci hľadať čelovku, pekne sa vám to rozsvieti, osvietí vám to bivák a môžete sa v bezpečí vybrať za svojím úlovkom. Taktiež sa toto svetlo rozsvietí, keď používate pohybový senzor, tak vlastne pri pohybe pred pohybovým senzorom to svetlo bude svietiť. Súčasťou balenia je vlastne aj ovládač, kde si môžete napríklad nastavovať senzitivitu svetla. Prejdeme teraz k swingrom. Moje obľúbené Dumpy Bobbin Swinger, teda Dumpy Bobbin. Máme ich vo farbách oranžová, fialová, červená a biela. Sú takáto je podľa mňa štýlovka a ja ich používam predovšetkým či už na rybníky, keď idem po prípade na rieku. A výhoda týchto signalizátorov je, že majú dobrý transport, teda tým, že nemajú nejakú tyčku, tak ich viete dať úplne takmer hocikam.
Potom je tu vlajková loď Illuminated Euro Swinger MK2. Vlastne sú to swingre, kde máte takéto, nazvem to, váhátko, že si môžete nastavovať úroveň zaťaženia tohto vlasca. Taktiež súčasťou sú dva módy dlhosti a taktiež si tento signalizátor, teda pri posluchu, môžete pomocou kablíka pripojiť na signalizátor a teda pri zabere vám bude swinger svietiť vo farbe, aké je. Máme ich vo viacerých farbách, červená, máme tu tiež zelenú a modrú. Takže toľko k swingerom. Teraz prejdeme k hrázdam. K hrázdam možno by sa viac niečo hodilo povedať pri stojanoch, ale stojany sú zvláštna kategória. Máme tam pri stojanoch fakt top kúsky, tak hrázdy som si dal na teraz. Takže začnem s týmito maličkými hrázdami. Sú to vlastne malé štýlové hrázdy na dva pruty. Kto preferuje nejaký ten UK štýl, že pruty blízko seba a nízko pri zemi, tak si myslím, že tieto hrázdy v čiernej farbe mu určite spravia radosť. A potom tieto hrázdy, taktiež tieto hrázdy mám aj ja doma. A výhoda týchto hrázd je, že vlastne majú QR systém. No a výhoda vlastne toho QR systému je, teda quick release v preklade, je, že tu vlastne, keď si raz nakrútíte nejaký signalizátor alebo, ja neviem, rohatinku alebo čokoľvek iné, tak stačí vlastne iba jemne pootočiť a viete to vyťahnuť, prídete k vode, opäť jemne pootočíš, dáš tam vlastne ten signalizátor s tou spojkou a máš to tam, že nemusíš to za každým, keď prídeš k vode, ten signalizátor alebo rohatinku pripevňovať. Slúži to vlastne ako tá rýchlosť spojka. No a tie rýchlostspojky sú už súčasťou týchto hrazd. Sú vlastne dva v balení, jedna je širšia dopredu, jedna užšia dozadu. Teraz čelovky, čo sa týka čeloviek, tak vlastne táto Fox Halo Multicolor Headtorch. Je to vlastne moja obľúbená čelovka a tým mám doma fakt niekoľko. Výhodou tej čelovky je, že vlastne je úplne ľahká. Pokiaľ radi spíte s čelovkou na hlave, tak si myslím, že táto čelovka vám vôbec nebude vadiť. Mne to absolútne nevadí. Táto čelovka má niekoľko režimov. Vlastne môžete ju použiť ako klasickú čelovku, že vám bude svietiť pekne do šírky, osvietite všetko okolo seba. Mne sa super s týmto režimom pracuje na brehu, keď napríklad si viažem na dvesce, respektíve si pripravujem udice a podobne, že potrebujem mať osvetlený väčší priestor pred sebou. Je tam samozrejme mod, že môžete svietiť do diaľky a taktiež dva módy, ktoré vlastne majú málo ktoré čelovky. Jeden je zelený mod, ktorý vlastne je super v tom, že do toho modrého módu vám nejdú tak mušky a červený mod tu má taktiež. Červená výhoda, že pokiaľ si niekde na vode a máte byť na vode osvetlený, zapneš si červený mód a je ťa vidno úplne zďaleka. Potom táto čelovka Halo AL350C, je to čelovka vlastne veľmi silná, s ďalekým dosvitom a s dobrou výdržou batérie. Tu si myslím, že nie je čo veľmi komentovať viac. A potom svetlo. Vlastne u veľa ľudí vidím, že respektíve ľudia sa sťažujú, že nevedia si v noci spraviť pekné fotky. Je to tým, že nemajú dosť svetla. Proste pokiaľ používaš telefón a používaš iba blesk na telefóne, tak ten blesk proste na dobrú nočnú fotku ti stačí nebude. Potrebuješ teda si to miesto, teda seba trocha viac osvetliť a presne k tomu je to Halo Photography Light. Je to vlastne svetlo, ktoré funguje myslím, že na 3 režimy a má dobrú výdrž batérie, je vodeodolné, prachoodolné a za mňa úplne super pomocník. Ja ho mám doma tiež a keď to svetlo vydržalo mňa, tak je fakt odolné a používam ho ako pomocníka na svoje nočné fotky. A i napriek tomu, že mám zrkadlovku s originál bleskom, tak vnímam, že odkedy mám to svetlo, tak tá kvalita fotografií sa u mňa dosť zlepšila. Takže tu máme niečo tak v rýchlosti k signalizátorom, poprípade k swingerom a podobne. A pokiaľ by ste mali viac otázok k týmto produktom, alebo by ste chceli nejakých detailnejšie predstavenie, že by vás niečo viac zaujalo, kľudne píšte do komentára, poprípade nám napíšte do správy a takúto online prezentáciu pre vás veľmi radi pripravíme.